Toto je podvodník, ktorý sa vydáva za Pokeca. Teda aspoň tak vyzerá. Má iné meno ako Pokec, má iný skin a píše ako Slovák. No a v tomto videu sa ho pokúsime odhaliť a ukradnúť mu týchto tu brainrotov, ktorých mi on ukradol, hej, to sú moji brainroti a dneska ho okradneme od tých brainrotov naspäť. Dajte like a odber a ja sa pozerám, keď sa mu otvára base. OK, už sa mu otvára base, idem, nie, rýchlo, nie, stolokol, ono ako, ja som dala ten speed coil a ja ma to neviem vtedy ovládať, ale aspoň som v jeho baseske, aspoň som tu, au, to bolí, au, ja mu napíšem do chatu, že či je real, lebo podľa mňa fakt real není, a uvidíme, čo odpíše. Ono odpísal je. Tak ja mu napíšem, prečo máš iba 3 brainrotov. Tak prečo máš iba 3 brainrotov. Tak brainrotov mi to opravil autocorrect, hej. Akože fakt super autocorrect. Má nový účet ale prečo? Ale počkať, on je Čech. Som hovorila, že píše ako Slovák, ale ja sa ho spýtam, prečo? Že prečo má nový účet? Rýchlo, kradnem! Rýchlo, nie! Tak nič. Hej, akože, prečo si zamyká base? To sú moji brainroti. Moji brainroti. Ale nech už odpíše. Akože ja mu napíšem ešte tam otázniky, že nech si to všimne. Ja mu tam ešte dám otázniky takto. Že nech to všimne. A uvidíme, čo odpíše. Odpísal. Všetci mi závidia dobrých brainrotov, tak som si založil nový. Ale ja mu odpíšem, že tak prečo píše Poď. Tak nič za sakra. Tak ja mu napíšem, prečo píše ako Slovák teda. Tak prečo píšeš... Čo robím toto? Píšeš ako... Čo? Ja nenávidím ten autokorekt. Ako si, že? Ako si chcem napísať? Píšeš ako Slovák, keď Pokec je Čech. To by ma dosť zaujímalo. Akože on odpísal tak čo sme nemohli čakať? No, takže je fake. Takže si fake. Je fake proste. Tak zrovna ma odpinkol a zamkol si base. Sakra. A on mi ukradol tých brainrotov, tak sa poďme na to spýtať. A čo tí moji brainroti v tvojej base? Akože to by ma zaujímalo. On napísal proste a ja mu napíšem čo? No proste čo? Kamo, on napísal ISVH. To je taký kit bez tak istých, dobre, už sa aspoň opravil. A ja teraz robím som sa ani pohnúť nestihla. Kamo. Tak ja mu napíšem, tak mi ich aspoň ukáž z blízka. A ja mu ich pokúsim sa ukradnúť. Ja sa pokúsim ich ukradnúť, samozrejme, lebo to sú moji brainroti. Tak snáď mi to dovolí. Ako dúfam, že mi to dovolí. Keď sa odomknem base, neloknem, ale nekradni. To si píše, nebudem kradnúť, kámo. Ja mu napíšem, že
Ja neviem kradnúť, ja nie som taká, že by som kradla. Ja sa pokúsim ukradnúť Lastraleritas. OK. Napíšem iba tak, že do chatu, že wow, ale niekto nelokuje. Wow. Tak, kradnem. Kradnem, rýchlo. Jo. Mám naspäť Lastraleritas. Jo. Ty čo tu stojíš? Počkať, ja teraz plesknem. Tak, plesk. On má odomknutú base. Rýchlo. Pod hotspot, poď. Pod hotspot. Poď. Let's go! Yes. Oh. On ma pleskol. Bam. Tak. Bežím. Laváka Saturnita. Nie. Rýchlo. Nie. Rýchlo. Tak. Nie. 100 lokov. Sakra. On ma ešte pleskol. Jo? Toto si on dovoluje? On teraz asi vyšiel von si to strážiť, neviem, ale keď ma hodom to bejsť za 20 sekúnd až. Ja to takto vezmem, takto. Čo urobím? Sakra, nie. Laváka Saturnita bude moja. No, už to bude mať odomknuté. Rýchlo, laváka. Rýchlo, kradnem. Nie, áno, poď. Jo! Podarilo sa mi to ukradnúť. Jo. A tým pádom toto video u konca. Ďakujem, že si sa dopozerali úplne do konca. A tento tu fake pocket si to zaslúžil. Tak. A dajte odber a čus.